môžeme len natáčať. Ty vole. Teraz čo máš spraviť? 2, 3, 4. Co to fotku ukazuje, aké srdce v pluskom? Nice. Ešte to funguje. To funguje. Fuck you, no. Toto musím potrebovať. Ako zabij ich, kokos. Ideš ich zabiť, kámo? Kurva. Haha, fuck. Hej, ty svine. Pohyb. Si mŕtvy. Kto ho zabil? A tu oškop tu preskočíme, či? No toto sa dá preskočiť, dá. Stále u sebe tu lekárničku. A tu musím resetnúť, či čo? Dá ona zabíjať. A možno toto... Ty ma... Dobre. Ja musím prísť ten alien, čo? Čo tam zabiť? Tam budú ďalšie ľudy na kúkenie. Tak to zavoláme rýchlo. Ale treba už to dať, dám to dať nejakú, to je ale to sa rezku. Dúfam, že nebude ten alien teraz. A tu môže byť aj alien, tu musí byť. Ja ani neviem. Ani nevidím, keď zabije sa hrať tak prip. Dúfam sa, že vypadne, či ruky do on. Ja keď zapúcham, pridám. No toto. Pohyb rýchly. Počkaj, keď musím padnúť alien. Prečo to bolo? Dá som na to. Ja tam bolo, čo tam ukáže? Ja musím hru zakúpiť, čo? A to tam tiež bolo, že si musím aj hru zakúpiť. No to si ja neviem poradiť. Ja si celý všetci on vyházal. A mohol som jednu nechať. Však na čo mi to je? No, ja to tam mám, daj to preč. Aha, mám kazetku. Ukáž. Trestná mesia. No, tu vidíš toto, vidíš? Když to píše, že si musím hru zakúpiť. A to neviem, na čo mi to je. Musím si hru asi zakúpiť, lebo si mám celý oné. No, je teplo do pekla. Ja som si fakt musím zakúpiť tú hru. To stojí iba 9 €. Akú hru ešte máme? Vypíme radšej Wi-Fi-nu. A tam, čo je to za hru? No, to si musím zakúpiť tú hru, Kubo, vieš o tom, aby to išlo. Máš tohle. Jak vyzerá to napřede?
Joker. Dáme ďalšiu hru, tento rozpiem. Co je toto? Neviem tú mačku, tú mamačku. A ten je to alien. To musíme asi tú hru, musíme asi zakúpiť, vieš, aby to fungovalo. 350 metrov. Čo to zvonil telefón? To skáčeme, jo? A kurva. Tak ja skočím. Tak to opone. To je ovládač. Sa spadol od toho do stolu. Ďalšiu hru. Ako má opica. O tom ešte nehrali. Opice. To je start. Drž hubu, ty slon. To bolo. To sa kapal. Consider this a blunt force eviction. Môžeme ich takto iba uderiť. Vystúpam hore. Čo green? No to mama, ale green, to na čo mi hrať. Grány, tak budem hrať aj mobizanom, nie? Teraz padne ona aj kresný. A dá sa bol vstúpať hore, vieš? Na chybu. Aká rýchlosť. Tam je toto. Hryci. To vyšli. Tu na streche. Ja tak nejdem smať vyfilmiť prestanom, to fungovalo. Padám sa dole. Veď to vypni. Bože. Nevieš to vypnúť, kamo? Čo? Vidíš? Je to ľahké. No jasné. Welcome to Cyber Hackers Mod menu. Enjoy playing. Stoj tam nestane. Niekto hlavne ide. Vypneme toto glasy, stane čo to je. Co to tam stalo, že tam házuje veci. A sa to... To sú zvuky. Uhni, debile. No, strafil niekoho. Uhni. Čo je?
Nás to sa. Ja to potrebujem. A ten istý človek, dobre. Je ten. To. Super miesto. Poviem ti niečo šialené. Čo? Sme v polovici. Vyšli sme už viac ako 3000 metrov. Vyšli aj do novej. Fuky, vypnem to. No. Poďme to dokončiť. Áno. A to je GTA, to ešte nenapadá GTA.